Zdravím vás, kryptonoši, na mojom videu na mojom kanále Kryptonoves. Som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o niečom inom, alebo to bude to ďalšie video zo série trading a indikátory a tak ďalej a tak ďalej. Všetko ohľadom tradingu. Čiže postupne začnem dávať, alebo ako som hovoril, som dal support a rezistencie skrz toho, že to malo byť prvý taký náhľad do toho tradingu a teraz si dnes, alebo teda sa pozrieme na moving average, ktoré sú veľmi dôležitým indikátorom, ktorý by ste mali mať na každom jednom svojom čarte, či už využívate stratégiu, alebo teda idete podľa rôznych stratégií, či už MACD, RSI, to je jedno, čo využívate, ale určite aspoň nejaké tie EMA-ka by ste mali mať naznačené na čarte skrz toho, že vám tvoria, alebo teda určujú trend. Naznačujú vám reversal marketu, alebo teda otočenie toho daného marketu a poukazujú vám, alebo naznačujú vám aj určitý support a rezistenciu, čo sú veľmi dôležité veci, kde sa prakticky podľa toho sa všetkého traduje. Čiže poďme sa pozrieť na nejaké tie základné veci, čiže tou takou základnou vecou moving average je veľmi obľúbeným indikátorom medzi tradermi už dlhú dobu, patrí do skupiny trendových indikátorov. Indikátor EMA vyhodnocuje trend s oneskorením na rozdiel od indikátorov hybnosti, čiže oscilátorov, ktoré sa snažia trend predurčiť. Tieto najznámejšie EMA sú jednoduchý klzavý priemer, alebo teda simple moving average, potom tu máme exponenciálny klzavý priemer a potom tu ďalej máme vyvážený klzavý priemer. Čiže toto všetko, ja sa chystám spraviť svoju vlastnú stránku, čiže preto si robím aj o tom články, aby som to potom tamto vedel nahodiť. Toto všetko vám nechám teda, alebo tento článok sa budem snažiť postnúť možno na Steemit, alebo teda na Hive, uvidím, koľko času mi to zabere a ako rýchlo sa mi to podarí tam nahodiť, plus to nahodím aj na Patreon, dúfam, že sa to tam zobrazí celkom dobre, aby ste mali aspoň nejaký taký základ a výpočet tých daných hodnot, aj keď vám to osobne si myslím, že nebude treba, keďže už to nikto manuálne teda nerobí a nerieši, ako tie indikátory fungujú, ale je to dobré mať na očiach, prečo sa aspoň niečo nenaučiť, aby ste vedeli, ako sa hýbu tieto indikátory. Dobre, to sú také len tri najznámejšie. Máme tu aj ďalšie varianty tých daných indikátorov, ktoré sú napríklad VWMA, čo je prakticky dáva váhu hlavne teda na volume, to je presne to Včko. Potom tu máme ďalej Kama, HAM a tak ďalej a tak ďalej. Tých indikátorov je oveľa viac. V budúcnosti možno popíšem ich aj tie ostatné, ale prakticky všetky sa točia zhruba okolo tej hlavnej idei tých EMA. Dobre, poďme sa teda pozrieť na stratégiu, akú stratégiu môžete používať, alebo prečo by ste teda mali využívať tie dané EMA, EMA, SMA alebo ten klzavý priemer. Čiže je to určite len a len na vás, ktoré vy využijete. Ja používam celkovo viac EMA alebo EMA v kombinácii s klasickou moving average s tým, že mi to lepšie poukazuje, alebo teda lepšie a viacero línií mi ukazuje na mojom čarte. Ja nevyužívam práve tieto tri, ale mám svoj vlastný, alebo teda svoj vlastný, využívam práve tento. Keď si zadáte do vyhľadávača Crown, tak vám vybehne práve tento indikátor Crown Trading Moving Average. Môžete využiť práve toto, alebo môžete využiť Crown Trading Moving Averages, alebo tu na EMA a MA combo. Ja využívam práve túto vec krypto. Crown Crypto Cave EMA Moving Average Combo. Ja využívam práve toto. Keď sledujete moje videá, tak si môžete všimnúť, že ja tých tam línií a čiar mám strašne veľa skrz toho, že ja využívam, alebo teda používam EMA viacero 9, 20,
50, 100, 200 a potom tam mám zahrnuté ešte nejaké simple moving averages, ktoré sú na hodnotách 12, 25 a 75 mám taký pocit. Čiže to, ako si to vy nastavíte, je čisto a čisto len na vás, no určite takými tými najzákladnejšími EMA-kami, ktoré máte, alebo ktoré by ste mali teda využívať, je minimálne nejaká moving average 50-ka, či už simple alebo exponenciálna, je to úplne na vás. Tu na v tomto článku si môžete aj všimnúť, že tie rozdiely vidno prakticky na tom danom čarte, hej, kdežto exponenciálna tá je oveľa bližšie tým daným cenám, ktoré sú prakticky v ten daný market a tie SMA-ka sú trošičku vzdialenejšie. Tu na v tomto článku, keď si to prečítate, tak to pochopíte, alebo keď si to len zadáte sami do vyhľadávača, tak vám to krásne ukáže, alebo budete vidieť tie dané rozdiely. Ja používam proste EMA-ka. Dobre, čo sa týka tej stratégie, určite by ste mali využívať pri každej jednej svojej trading stratégie nejakú EMA-ka, nejaké EMA-ko 50-ky a nejaké EMA-ko 200-ky. To sú dve také základné, ktoré vám majú určovať trend. Čo ja som zo svojich skúseností zistil je, že najlepšie je, ak máte nejaké kombo a takéto kombo môžete nájsť napríklad aj na TradingView, ak si dáte do vyhľadávača EMA a tam vám vyjdú, že jeden indikátor, lebo ja tu mám teraz nahodené tri indikátory, hej, čiže keď máte zadarmo účet na TradingView, tak maximálne tri indikátory môžete využívať. Ak chcete k tomu pridať napríklad MACD alebo ešte aj RSI, tak by ste si museli platiť tú danú verziu. Nie veľa ľudí si chce platiť tú danú verziu a hlavne teda na začiatku, keď skúšate tradovať, ak ste úspešný trader alebo začínate byť úspešný trader, baví vás to, chcete sa posunúť ďalej, určite si zaplate TradingView, ten pro ich verziu, kde potom prakticky máte strašne veľa features, čo sa vám fakt oplatí, ak idete na day trading. Ak nejdete na day trading a chcete mať aj iné indikátory, napríklad ako sú EMA, tak určite si nájdete EMA triple. Viem, že sú EMA double, kde prakticky máte rovno v jednom indikátore hodené dve tieto línie. Čiže minimálne si tam viete dať 50-ku a 200-ku, alebo si nájdete EMA triple, alebo teda moving average triple a tam vám dá tieto tri indikátory do jednej poličky, čiže viete potom využiť ďalšie dve indikátory. Napríklad ako RSI, alebo Moving Average, alebo už VT Cross, už čo používate vy. Dobre, čo sa týka tejto stratégie, táto stratégia na ohľadom EMA je vynikajúca. Je fakt veľmi jednoduchá, veľmi ľahko pochopiteľná, veľmi rýchlo zobrazená, alebo veľmi rýchlo vám odchytí takýto daný signál vaše oko. Prečo o tom rozprávam je, že jednak by ste mali využívať najprv, alebo teda ak sa pozeráte na chart, tak by ste mali ísť od daily chartu alebo od denného timeframeu po menšie timeframy a tam potom zistíte, kde kedy presne vstúpiť na ten daný signál. Dobre, čo nám určuje EMA-ko, alebo teda moving averages, sú trend marketu. Ako si môžete všimnúť, tu na táto modrá línia, alebo táto turkisová línia je moving average 200, táto oranžová je 100 a táto posledná je 50. A tu na si môžete všimnúť jasný trend marketu. Hej, tu na začal market nasledovať tie dané EMA, kde jasný trend marketu je práve tento smer, proste smer týmto smerom, alebo teda dole, že ideme dole, lebo trendujeme, alebo teda market sa pohybuje pod tými danými EMA-kami. Čo sa týka otočenia toho daného marketu, vidíte, že keď sa market začína pohybovať nad týmito líniami, tak vtedy máme trending market, ktorý je bullish, alebo teda ide smerom hore. Čiže toto je veľmi jednoduché zobrazenie. Čo sa týka otočenia marketu, tak tu nás si môžete všimnúť otočenie marketu, keď ide market do strany, čiže máme tri časti smeru toho daného marketu a to je up, down, alebo teda hore, dole a potom do strany. A toto je presne tá
tá vec, kedy market išiel do strany. Tu nás môžete všimnúť, že začal pomaličky stúpať ten daný market a ako si to môžete priblížiť, tak si môžete všimnúť, že z rôznych EMA-ok, alebo teda zo stovky sa nám stala rezistencia, kedy sme sa odrazili od tohoto EMA-ka, potom sme došli naspäť k 50-ke, kde sme sa od nej odrazili, čiže z 50-ky sa nám stáva support, zo stovky sa nám stáva rezistencia a potom už len čakáme, čo sa stane na tom markete. Ak prelomíme 50-ku alebo ak prelomíme určitú rezistenciu, tak potom môžeme očakávať alebo vstupovať do tohto daného marketu. Tu nás si môžete všimnúť, že sme sa odrazili nádherne od stovky, išli naspäť na 50-ku, prerazili sme tú danú stovku, čiže potvrdenie prelomenia rezistencie, čož bolo dosť brutálna rezistencia, keďže tá sa pohybovala ešte aj od týchto bodov. A následné otestovanie tej stovky, z ktorej sa potom vytvoril support. Tu bola tá supportová línia na trendovej línii a potom nádherný push smerom hore. Čiže to mohol byť jeden trade, ktorý ste mohli využiť a to som vtedy o tom rozprával. Plus ďalej ten market sa proste začal navrácať alebo začne navrácať k tým daným EMA-kam, vtedy treba čakať, aký ide do strany, aj napriek tomu, že stále sa pohybujeme smerom hore, treba si počkať na ten daný signál, kde sa prakticky zase vytvorila nejaká rezistencia a nejaký support. Čiže to je presne to, prečo som chcel spraviť práve video na rezistenciu a support ako prvé. A môžete si všimnúť, že keď sme sa priblížili k tým daným trendovým líniám, nastal kompletný totálny cross, kde tu bol cross 50-ky a 200-ky a všimnite si cross 50-ky a 200-ky, následné odrazenie od supportu a nástrel, strašne brutálny nástrel smerom hore. Keď by ste neuzatvárali ten daný trade, tak by ste prakticky zarobili nejakých 160-170%, čo je obrovská, obrovská vec. A to vďaka využitiu len EMA-ok, alebo teda Moving Averages a supportových línií. Takéto trady vám neprídu často, takéto trady sa nestávajú často, tak ako to bolo tu na hej, nádherné čisté signály a pri potvrdení stovky a dvestovky, alebo toho crossu stovky a dvestovky, to bol veľmi obrovský a silný signál, ale tak takýchto signálov proste neprichádza príliš veľa. Fakt, že toto obdobie alebo tento cross a táto vec sa stala v priebehu 30. marca a prakticky skončila až 25. júna 2019. Čiže ono to trvalo zo pár mesiacov a málo kto má otvorený trade zo pár mesiacov. Dobre, ak si spravíte takýto prieskum, tak si môžete všimnúť, alebo mohli ste si všimnúť, že tu tiež nastala zmena marketu, kedy sme prakticky z downtrendu prešli, alebo teda prekonali tie moving averages a tým pádom sme začali trendovať smerom hore. Ako využiť práve takéto veci je nenaskakovať na trade práve pri týchto bodoch pri prelomení, aj keď veľa ľudí naskakuje práve pri prelomení EMA-ka a hlavne teda na daily a štvorhodinovom, ale je to niekedy dosť veľmi riskantná vec takto naskočiť do marketu, keďže sa môže stať práve takáto vec, ako nastala tuna, že sme sa odrazili od EMA-ka 200-ky, prerazili sme túto danú líniu tej 50-ky, veľa ľudí by už naskočilo na ten daný vlak, že to je prakticky pod pokračovanie toho daného trendu a uzatvárali pozície práve tuna a dostali sme obrovský short, alebo teda dostali sme obrovský pád toho daného marketu. Preto si treba radšej počkať na to, kým nastanú crossy, tak ako nastalo to tuna, kedy 50-ka prekročila alebo pretla stovku, hneď na to pretla 50, teda 200-ku, čiže 50-ka pretla 200-ku a tuna si môžete všimnúť krásnu zase vec, odrazenie od tejto línie 200-ky, čiže vytvorenie supportu, potvrdenie toho daného supportu, naskočenie na ten daný market, keď sme prakticky zaznamenali ten cross, čož by bolo prakticky tuna a ďalší obrovský, veľmi jednoduchý daný trade a krásnych 15%. Ďalší trade bol tuna, odrazenie zase od 50-ky, pokračujúci trend
trend vieme a vidíme ďalších 16% a vidíme, že kam ide ten daný trend, čiže celý ten chart trenduje nad tou danou líniou. Ak si to prepneme na 4 hodinovku, tak na 4 hodinovke sa EMA obchodujú veľmi dobre, ak teda využívate, alebo teda ak najprv pôjdete na daily chart a potom na tú danú 4 hodinovku, tak tu nás si krásne môžete všimnúť jeden obrovský signál, fakt, že obrovský signál, ktorý bol ešte nedávno, a to bol tuna, keď si všimnete, že market pretli tie 50-ky, 100-ku aj 200-ku, čiže začali sme trendovať dole pod týmito danými IMEKami, čo znamená shortovanie. A tu nám prichádza úplne brutálny signál, ktorý ste veľa ľudí využili, aspoň teda ja viem, že vtedy sme to riešili a veľa ľudí to využilo, kedy prakticky sme boli v downtrende, nastal jeden cross, druhý nádherný cross, odrazenie od 50-ky, nástrel na, tu na bolo veľa likvidačiek, preto treba počkať na ten správny signál. Tu na bol nástrel na 200-ku a úplne nádherné vytvorenie tej supportovej línie, alebo teda rezistenčnej línie presne na 200-ke. Tu nás sa shortovalo ako blázon, niektorí išli dopredu a očakávali to, že pôjdu proti marketu a nastane nejaký cross a odraz, aby vychytali ten daný signál, čož nikdy netreba robiť, a preto tu na taká nádherná, veľmi jednoduchá stratégia podľa IMEK. Odrazenie, vytvorenie rezistenčnej línie presne na 200-ke, čož je extrémne silná vec. Následný dump, využitie ďalšieho tradu tu na, keďže ja, mňa osobne vyhodilo z toho daného tradu, ale po väčšine to takto býva, že keď nám cena dumpne príliš rýchlo hore alebo dole, je úplne jedno, treba počkať, kým sa cena začne približovať k tým daným EMA-kam. Podľa toho, či sme nastrelili smerom hore alebo dole, treba počkať, kým sa priblížime k týmto líniám, a treba spraviť pokračovací trend alebo pokračovací pattern. Ak to nevyjde, niekedy sa to nepodarí, preto vám hovorím, že treba si nastavovať stopky na zhruba hodnoty tých daných supportových línií, čiže napríklad tu, alebo teda rezistenčne, podľa toho, či idete longovať alebo shortovať. Čiže tu nás si môžete všimnúť, že bola rezistencia niekde pri týchto bodoch, čiže ak by ste otvorili short práve v týchto bodoch alebo pri týchto hodnotách, napríklad pri hodnote 8000, tak treba nastaviť si tú danú, ten daný vyhodenie z toho daného marketu alebo stopku zhruba niekde na hodnoty tej 8200. Ak by ste trafili ten trend, ktorý naznačovali IMA, že short, super, v pohode, idete smerom dole. Ak by sa otočil ten daný market proti vám, aby vám proste by nastrelil smerom hore, by vás to proste vyhodilo z marketu, tak ako to bolo tuna. Čiže toto je veľmi jednoduchá stratégia IMA-ok. IMA-ka sa po väčšine používajú hlavne teda na určenie trendu, no ak sa naučíte a fakt, že si zdokonalíte supportové linie, alebo teda naznačovací support a rezistenciu, plus to spojíte s IMA-kami, ktoré začnete chápať. Ak začnete týmito dvoma stratégiami, potom bude pre vás veľmi, veľmi jednoduché čisto tradovať len vďaka týmto veciam. Potom jasné, že môžete si napríklad pridať RSI, môžete si pridať VT Cross, môžete si pridať MACD, ktoré vám naznačia presný a lepší a čistejší vstup do tohto marketu alebo výstup z toho daného marketu, ale vďaka trendovým líniám, čiže supportu a rezistencii, a vďaka IMA-kam, to sú veci, ktoré vám totálne stačia na to, aby ste si vytvorili nejaký dobrý trade. A hlavne na takýchto väčších timeframoch, od denného timeframu po 4 hodinovku, po možno aj 2 hodinovku, tamto máte tie menšie timeframy, by vám mali slúžiť hlavne teda na vstup marketu. A čo som hovoril hlavne teda o tých supportoch a rezistenciách v tom prvom videu, ak sa naučíte kresliť, ak sa naučíte vidieť tie dané línie, tak tu nás sa pozrite na to. Tu by ste si vytvárali support, alebo teda líniu supportu a rezistencie, pardon. Čiže mali by ste ju vytvornú asi takto, natiahnutú ju asi takto, hej. Tá suma by prepadla, čiže by ste si ju snažili nejako posúvať, natiahli by ste si ju možno na takéto hodnoty alebo takúto líniu, plus by ste si natiahli ešte
rezistenciu, ktorá by tu na nebola, bola by tu asi takto. Tie línie by ste si posúvali potom, ale to by bola jedna z tých takých prvých, ktorá by bola zaznačená a ešte túto. Zhruba niekde do týchto bodov. Takto. A teraz si všimnite nádherný follow-up, ktorý by ste mali potom. EMA-ky by, alebo teda market by sa začal pomaličky otáčať. Toto nie je dobré tradovať, hej. Ak sa bavíme o tom, že nedostali ste žiadny signál, alebo teda nejdete podľa svojej stratégie. Jasné, že takéto veci sa dajú využívať, ale to je pre tých skúsenejších, alebo čo sú tu dlhšie v markete, a hlavne teda keď poznáte ten daný market, ktorý tradujete, keď takéto swingy sú úplne bežné, čiže dá sa to vytradovať a hlavne ten návrat k tým daným EMA-kam. Niekedy sa to traduje, alebo teda dá sa to dobre tradovať a dá sa to dobre využiť, hlavne teda keď EMA-ka sa začnú otáčať, alebo ten moving average sa začne pomaličky otáčať a cena vystrelí, alebo začne strieľať prudko smerom hore. Hej? Čiže takýto follow-up, takýto brutálny, drastický pád smerom dole väčšinou naznačuje aj to, že máme rýchly follow-up smerom hore, ale tam práve pri týchto momentoch, práve v týchto bodoch je extrémne riskantné tradovať. Hej? Je extrémne riskantné tradovať, keďže sa môže stať veľmi jednoduchá vec, a to je napríklad, ako nastala práve tu, keď market zliezol až na hodnotu, alebo teda zliezol na hodnoty $4,600. Veľa ľudí naskočilo na ten daný buy signál skrz toho, že takto to dlho nemohlo pokračovať, ale market dipol ešte na 3800 a až následne sa začalo vrácať, a to ešte raz otestoval 4500. Čiže takto linie, keby ste si natiahli tých daných supportov, tak tu si krásne môžete všimnúť, že zase market vyšiel smerom hore, odrazil sa od stovky, 50-ka nás tu na nepodržala, čiže vytvoril sa takýto support, alebo bol vytvorený zhruba takáto supportová línia, od ktorej sme sa začali odrážať, od ktorých by sa už dalo teoreticky vstúpiť do tohto marketu alebo do tohto daného tradu. Market sa začal zobudzať, teda začal sa odrážať a vytvoril si aj fake signál supportovej línie, ktorú sme potom prerazili, čiže toto je taký chop marketu. Toto znamená, že ide market do strany, žiadne signály, tu by ste tiež prakticky nemali tradovať. Kedy by ste mali tradovať je práve, alebo kedy by ste sa mali začať pozerať na ten daný market, všimnite si tu na. Nastali jeden cross, 50-ky so stovkou, plus cena prelomila tú danú 200-ku, čiže môžete očakávať to, že začíname trendovať úplne iným smerom, čiže začíname trendovať do long pozícií. No lenže keby ste mali natiahnutú túto líniu, alebo keď robíte supportové a rezistenčné línie, trendové línie, tak si môžete všimnúť, alebo mohli by ste si všimnúť, že dobre, blížime sa k tej danej trendovej línii, treba si dať bacha, netreba ísť hneď naskakovať do longu. Počkali by ste na ten daný long, a prečo by ste mali vstupovať práve pri týchto bodoch, je jednak, že ste pri trende a nenastal ďalší signál na tom otočení marketu, a to je, že 50-ka ešte nepretla 200-ku. Tu nás sme mali krásny fake out, strašne, strašne silná rezistenčná línia, odrazením smeru marketu smerom dole, následný push up smerom hore, tu na tie EMA-ka boli zúžené, toto ja milujem tradovať, a hlavne teda keď sa cena dostane práve nad tieto hodnoty, keďže si môžete všimnúť, že EMA-ka sú veľmi blízko seba a tým pádom sa z nich môže stať veľmi rýchlo veľmi silná rezistencia alebo veľmi silný support, a presne tu sa to stalo, kedy cena presiahla tú danú rezistenciu na tej danej trendovej línii, začala sa od nej odrážať, čiže z tejto rezistencie, z tejto čiernej čiary sa stala supportová línia, čiže support, nádherne otestovanie ešte raz tej supportovej línie a potom odraz smerom hore. Tu nás si vieme zaznačiť tiež takúto líniu rezistencie, ktorá sa tu stala, a potom nádherne, nádherne odrazenie od týchto EMA-ok, prerazenie toho daného
tej danej rezistencie a potom len follow-up smerom hore. Čiže pri tomto vstupe, čož bol veľmi, veľmi nádherný signál a ja milujem práve tradovať toto, toto je pre mňa extrémne silný signál, plus keď si to spočítať, že to bolo prelomenie tej danej rezistencie, z ktorej sa vytvoril support, tej danej čiernej línie, tak krásny zárobok minimálne na tieto hodnoty, na tento vrchný push minimálne 32%. Ak máte silný žalúdok a držíte trady oveľa dlhšie, tak ste mohli mať nejakých 44%. Čiže toto sú také ľahké základy do tohto daného marketu. Netreba naskakovať príliš skoro na market, alebo teda do daného tradu. Stále si vytvárajte trendové línie, aby ste si zaznačili support a rezistenciu a ťahajte ich fakt, že brutálne, brutálne do ďalekej budúcnosti, hlavne teda keď tradujete, alebo keď využívate denný 4-hodinový chart, tam to fakt, že natiahujete do hlboka a potom už len postupne upravujete, tak ako som to hovoril v prvom videu. Čakajte na krosy, čakajte na potvrdenie toho daného marketu a všímajte si tie dané línie. Čím viac budete tradovať s EMA-kami, alebo čím viac ich budete a dlhšie mať na markete a budete ich sledovať, že ako sa ten market vyvíja, ako fungujú tie dané moving averages, tak potom sa fakt do toho dostanete tak, že len pozrite na ten daný market a budete vidieť, že či je to tá správna situácia, aby som vošiel do tohto daného marketu alebo nie. Čiže určite to využívajte, určite to skúšajte, dúfam, že budete mať veľa úspešných obchodov, že sa vám to bude dariť a fakt vám prajem šťastnú ruku. Ak ma chcete podporiť, určite si využijte TradingView, ak chcete si teda kúpiť ProSignal, ale to vám odporúčam až fakt, keď začnete sa tomu venovať seriózne a ak ma chcete podporiť, tak využijte môj Bybit referral link alebo Femex, alebo už akú burzu chcete, ale Bybit určite odporúčam, zatiaľ s nimi nemám totálne žiadny problém a čakám a dúfam, že prídu Prime BTC, BTX burza tiež s niečím zaujímavým aj novým. Čiže ďakujem vám za podporu, ďakujem vám za priazeň a ďakujem za sledovanie. Vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.